Máš aj tie dni, kedy sa cítiš úplne pod psa? Všetko ťa boli, nevládzeš, nič sa ti nechce a už nevieš, po čom siahnuť. Ale vieš, že to chceš poriešiť prírodným spôsobom. Úplne ťa chápem. Ja osobne verím v prírodné liečenia, ale tiež v západnú medicínu, pretože všetko má svoje miesto. Ale viem, že určité veci a situácie sa dajú poriešiť prírodným spôsobom. Preto by som sa s tebou chcela podeliť o jeden doplnok, ktorý mi stále pomôže, keď sa cítim pod psa. Volám sa Eva Ševcová a som holistická mentorka pre zdravie a biznis a pomáham zaneprázdneným ženám vytvoriť si zdravý životný štýl s prírodnými riešeniami. Rada zbieraš bylinky, ktoré si usušíš na čaj, alebo vytvoríš si z nich tinktúru alebo elixír, tak ako ja? Ak áno, tak verím, že ťa zaujme On Guard Plus. Ja používam tento produkt, je to soft gel, alebo takáto kapsulka, keď sa necítim dobre a niečo na mňa lezie, alebo keď cestujem. A je to zmes On Guardu a je to pomaranč, škorica, klinček, rozmarina a eukalyptus, ale sú tam ešte 3 extra esenciálne oleje a je to oregano, melisa a čierny peper. Ja volám túto zmesku imunitná bomba, takže ešte raz, keď sa necítim dobre, zoberiem si 1 až 2 kapsulky za deň a musím povedať, že v priebehu pár minút alebo do hodinky sa cítim naozaj oveľa lepšie. Ak ťa zaujíma tento produkt, napíš do komentu On Guard a ja ti pošlem viac informácií.